Vítajte, že zdravíte, vy v Kobri, tretej epizóde znova prešiel týždeň, Life is Strange 3 je tu, tretia epizóda Life is Strange 3, normálne same trojky sú tu, prešli asi normálne 3 minúty a je tu ďalšia epizóda, pre niekoho sú to 3 minúty, čo prešli, pre niekoho to je týždeň, zdravím všetkých YouTubákov, túto z live streamu a ideme nájsť toho malého smrada, hnusného Ethana, ktorý nás normálne zradil, špinavec. Špinavec nás zradil, nemal tu vôbec ísť. Ja som mu dôveroval a on sa nám vysadal a stratil zadu, takže ideme hľadať. Všetky vratata. Cool. A murder barn. Vražedná garáž. No. Ale však zapni svoje pocity a musíš lokalizovať Ethana, lokalizuj. Nope. Nemám ani jedno z toho, ani helmu, ani topánky, ani... Okej. Okay. Mám pozitívne atitúde, no. Fakt neviem, ako to mám nájsť. Nejaké stopy, tu musí nejakú stopu, podľa mňa. Nejakú stopu. They were gonna set off charges tonight. No ináč. Thank God Gabe got a hold of them. A však on vedel, že si to bude odpalovať. Čo, on sa fakt zasekol v nejakej jaskyni. Ale ja sa to ako vôbec neorientujem. Tu je čo? How is the rubber zombie the least creepy thing out there? Chodoriči. To čo je? How is the rubber zombie the least creepy thing out here? Opilec. Ja si hovorím, kde v tejto hre budem spomenutý? V akej časti? Opilec. Vypadá jak chyvko po všech chvívech. Dobre, ďakujem. Pekné. Hey bro, wanna get wasted at the old mine? Jaj. Dobre to tá hra porobila, no. To prekladačský tým je taký celkom fajnovičný, no. You don't realize until you're up close, but mining equipment is super murdery. To sú takí trotlíci. The real monster here is underage drinking. Pití nezletili, no. Ja som nepil nezletili, raz som pil 17. Otevřená brána. Maybe Julie McNamara doesn't need your approval. Teraz vôbec neviem, kde som. Normálne som sa stratil, ak som videl toho opilca. A tuto sú oni, takže tu všetko som preskúmal, nie? Ešte počkaj, tu ešte, čo tu je? Príľba. A príľba má svoje pocity. I got you, it's okay. You're okay. Spomínka? Dostal som achievement, že head sound. Oh god. Oh god, we're alive. Is that everybody? I need a head count. Jed was terrified, but he kept his cool and saved lives. I guess that's what makes him a hero. A predmety majú svoje spomienky. Probably not as fun to write in as they look. Cool. 17 si sanitka? Nie, to bolo neskôr. Dobre, pomená to pocity. Uj, do zvuky, 17. Why didn't you? No point blaming anyone. You just gotta find him. To si neospustil mi tak, jak mi hovoril. The only thing that matters now is finding Ethan. Ethan? Come on, Ryan. Everyone is depending on you. Ryan won't let his fear get in the way. I'm glad he's here. No. A čo tu krútiš s tou baterku? Pomeň, nie? What happened here? Massive cave-in. Bunch of trapped miners. All nearly died. Jed led the whole team back to the surface. God. Yeah, that's the day Foreman Jed became local hero Jed. And then Typhon closed up this site, basically bought Jed the Black Lantern. Huh. Ideme podľa komiksu. Same logo. Did Ethan base his comic on this place? Okay. Okay. If the wall is an illusion... Nothing obvious. Maybe we should... Notice anything?
No shit. No shit. Damned. The whole story is about Ethan's character breaking into a monster stronghold deep underground. Monster. Sounds like the mine to me. Does it show where he went? Not sure. The comic ends with the monster hunter climbing a watchtower, which shows him where to go. Ten opilec ukazoval na kamne? There. The silo. I bet that's the tower. That's where he went. You're a genius. Yeah. Great find, Alex. Gabe, you want to take a crack at unlocking that gate? I'm on it. We should also be able to get to it through the processing building. If we can find a way in. Co byście bez mnie robili? Chłopcy, co byście bez mnie robili? Ethan based his comic on this place. Maybe I should compare his drawings with other stuff in the area. No, ja jsem mal 8 ročná gymnázia, my jsme ta polka z nás mal 17. No. LB Comics. Čo je? Ja LB toto. Ja nevidím za nimi proste, nie? Tak to chápem. Kadiaľ to bolo? Opilec? Kam išli? Tu sú. Ryan. Come on, Ryan. Everyone is depending on you. Si hovoril. Čo to, čo to? Kedy ty niečo robí, je stojí pri nejakej bráne s baterkou. Kriste. A kde je ten druhý trolo? Dobre, počkaj, komiks má porovnať s týmto. Musím dať inú cestu. Uniform City Guard. Čaká, to je to opilec. Niečo s tým opilcom. Nie? Či čo? Porovnať. So if the zombie is here, then... No, a ide z neho taká krv do brány. If Ethan really followed the path in his comic, finding him just became a lot more doable. Čo, nič z neho neteče. Ale ukazuje takam na bránu, nie? Ja som ale hlupák. Chemické súdy. I don't think the trail of blood led to the toxic Avenger sludge. Kto tu je kabrana? Nie? No? Wait, so did Ethan? Oh man. Aha! I think there's like a side door back there? I don't know. You can guess there might be. Give me a hand. Som fakt som mal zvedavý, že prečo nešiel domov. Že kde je, čo tam robí. No, čo by ste bez mňa robili, chlapci? You figured that out from a comic book. No? Aj ty by si došiel, keby nestojíš len s tým lampášom pri bráne. Ale čo čakajú človeka, čo nevie nájsť ani hračku pre mačku? Keď je... Polička pred ním. Skúsim nahodiť svetla, to sa isto podarí. Neschopák. Ten najviac neschopný typek redateľ tento. Ten nerad tam s tým, že sa svetla nahodia. Dobre, ďalšia stránka komiksu je Corpse of Cloud Serpent. Telo nebeského hada muselo zboriť strop. Secret Entrance. Nejaké schody a niečo také. No, počkaj, no však to nájdeme. Telefón. I'm 100% sure that if I picked up the receiver, there'd be like a demon voice on the other end. Aha, aké graffiti. Legalize it! Have I got some good news for you? Nejaké dobré správy, už sa zlegalizovalo, či čo? What? Nehajte to na mne, skúsi ty. I am not making that choice for you. Have you seen any action movie? Čo je RB?
See? Glad I abstained. А просто это дебилко. Kinda wanna push all the buttons. Also, kinda scared to push any of the buttons. Сходишь, это оно! Чи не? Ethan must have gone upstairs. Pretty sure Ethan climbed these stairs. Okay, but then how did he get out of here? Not sure. I'm gonna have a look. No, počkaj, ja sa ešte go na luk, porozhliadnem sa. Mŕtva vrana nie. Ugh. Let's hope omens aren't really a thing. Aké znamení? Myslíte, že aj v tom roku bude sex? No dúfam, že hej. Dúfam, že sa držia toho. O dvojky. Nope. Thanor doesn't battle any bedbugs. To je pivka. Čo? Možno sa svastal ten Ethan. Tyto lampášovníci, fakt ty som aj idiot. Povedz mu, že to je dement, prosím ťa. I hope Alex is right about this comic thing. We're burning minutes here. I hope ty vole, ja aspoň dačo mám. Naozaj od teba. I'm not confident this is gonna work. Že to ma tak sere, tento človek. Mám ísť domov. Freyhux. It was worth a shot, I guess. Ethan must have passed through some other way. Let me see what I can figure out. Kombinézy. So much stuff just left behind. A čo s tým? Toto ho nechám proste? This thing has seen better days. Níž ako proste nič? Serem ťa. Zadní vrata nejdu otvoriť. If Ethan didn't get out through the door. Však išiel po schodoch, čo ti hovorila. Poďme po schodoch hore. Matrace to sme mali už. Tu sme všetko preskúmali. A ešte pozrieť na tú druhú stranu. A idem hore. Hore. Nahoru. Tu ešte radšej plechy. Jako blechy. Wasn't in the comic. Comic. Maybe it's full of Twinkies. Those never go bad, right? Nič není. Snáď som nič nemyslel a ideme hore. A na čo chce nazvať poísky, keď vidím proste? Na čo? Sa mi ľúbi tá mnekina. Takú by som chcel. Presne takúto ružovú s mačičkou. Dveže a tu máš čo? Cedule. We passed caution like an hour ago. No. Sa tam nie zasekol ten dementko. So this place was a death trap when it was operational too. Cool. Cool. Do not stand on Sonverior belt. Hey, trolo ten Ethan. Tu máš čo na dvere. Wasn't in the comic. Okay. Tak ideme ďalej po schodoch, nie? Však až hore, až na väžu. Tam chcela ísť. Pome. Dívaj sa, ako pekne chodí po schodoch, aj nemusí dvíhať kolena. Pozeraj sa. Čo, Sien? To čo je? Nevadí, no. Zabudli na kolena, no, ježiši. Čo je tu? Iba okonus? The silo. We're getting close. Má super... Ja však má super schopnosti, áno. No toto neviem, či chcem teda to prechádzať. Aj sa nedá. Dopravník. To tam bolo, nie? To je tá ona chobotnica, či čo to bolo. Dhat. Počkaj, je to Life is Strange. Je to Life is Strange a blíži sa koniec epizódy. Buď tam bude na konci mŕtvola, alebo nejaký typeček s nožom na krku Ethana. Ethan made the jump from here to the conveyor belt? Uff, think I'll find another way through. Čo však máš super schopnosti, nie? Looks like Ethan climbed the conveyor belt out to the silo. Čo kričíš? Yikes. Ja to po ňom. Yikes. Heads up.
Za všetko nechaj na ženu. You figured out the door. Nemáš za čo. Yeah. Turns out you gotta open it. Who knew? Will wonders never cease. Find an alternative to hurling yourself through a window. Check. Škoda. Bola by sranda, keby skakala po tom onom paneli. Čo? Not in the comic. Dobre, ideme ven. Ináč neviem, ale neviem, kde mám brata. To je akože celkom, že niekde zmizol. Snad to nesýta on na konci epizódky. Ja by som rád, keby sa tá hra zbavila tohto. Ako prvého toho Ryana, neschopného dementa. Toho ten mi chýba nebude. Cíč, že len čumel, jak debilko, do svetla a to bolo celé. Kde som teraz sa neviem orientovať? Teraz mám ísť... Tam nie, taďal. Tam, tuto. Či? Nie, tuto, už viem, tuto, taďal to sem. No. Ja som trošku pomalší v tomto. Tuto takto. Aha. Takto tu a tu je tá brána, nie? Ma strašne nevie utekať táto postava. Toto je rýchly krok proste. No, poďme. Zase vás svieti, debilko. Niečo nového? I hope Alex is right about this comic thing. Poďme. Tu je. What took you so long? Čo si robil ty? You never forget how to break a lock. It's like riding a bike. Ja počkal, som dostal, aha. Jaj. Mohol povedať. Where to next, Alex? Dement. No však tam ideme. Hore, nahoru. Preto si zapol v tom ovládaní moc pre pomalších, no. Tak ideme tam? To musí byť zadní brána pevnosti. Za vrcholkem hory. Jak za vrcholkem hory, to kam až? Pôjdeme. Feanor looks out from the watchtower and spots the secret entrance to the stronghold. If we can just... Nah. There. That's where he's heading. That's by the ravine. Shit. Stržej? Let's go. To by dlá prechádzka, chlapci. Túra, nočná túra. Počkaj, teraz mi vysvetli iba. Na... Počkaj, na čo sme prechádzali celým tým, celou tou onou lokáciou, keď stačilo ísť na tú horu? Čo stačilo pozrieť poslednú stránku a vidieť, že išiel na tú horu? Na sme... Čo? We close? Think so. To by boli spoilery, aj oni si chceli zahniť to, čo on. Chápem už, áno. Ethan! Ethan! Však sem sa dalo dostať iné... Jedine sem mi sa dalo dostať jedine cez tú budovu. Ale to je divné, nie? To nie je celé opletené. Aj. Niečo spatrila. Nejaký fialový kouř. Čo tam je? On sa bojí ísť naspäť, či čo? Ethan! Alex! I'm scared! Čoho? Sa dostal tam, tak bych sa naspäť, je? Hold on. Čo? Ethan? You okay? Don't worry, we're gonna get you out of here. Just hang on. No ten by sa mohol strepať, Rian. Aj. Don't. His fear is so strong. If I get near it. Tak zomrie ona. It's no good. We're too heavy. No ona nemôže ísť, ja nemôže, ale nemôže ísť. Shit. What about me? Alex. Are you sure? No. A mohol ísť za Rian.
Remember how I taught you how to anchor a belay? Awesome. Show me. You okay? Ja to hrám na gamepade. Jo, pohode. Pre teba som pohode. Jemu nič nepovím. Yeah, I'm alright. You sure? It's okay if you're not. No, I'm good. You know, I actually believe you when you say that. Ty ma nehaj už! Ja som fakt zdravý, čo títo, čo tu títo vyšpekulujú. Alex, can you make eye contact with me? Pusíš po mne. I'm gonna tie this rope around your waist. The other end is tied around your brother. He'll use that stump as a fulcrum to feed rope your direction. Follow? No počkaj, počkaj, so počkaj, ale... Awesome. You're doing super good. Počkaj. Remember, slow is steady. Steady's fast. Akože asi lepšie, ak spadnú do rieky, ale však keď spadne, tak proste urobí sa taká hupačka a ju to už otrieska obok, nie? Ale asi lepšie, ak spadnúť na zem. Asi. Sa ešte možno nohami odrazí od steny, keby náhodou, vieš, keď zareaguje dobre. No, uvidíme. Každopádne, keď to neunieslo jedného jeho, tak jak to uniesie ju a jeho naraz? Cik pána, aspoň to nemusím hrať ja. Tu, som sa dostal. Vysvetli mi teraz jednu vec iba. Prečo, keď si 20, na 20 metrovou jamou, je tam jedno poleno. Máš dve možnosti. Buď pôjdeš, jak rozumný človek, že to pekne celé objímeš a budeš sa plasiť po to, aby si nespadol. Alebo si v Life is Strange a môžeš ísť nohami, aby sa šmykol a zomrel. Prečo by to robila toto? Ona slajduje potom normálne. Prečo by išla takto? Ticho buď! Tak to je to viac cool? No áno. Ešte keď slajduješ, tak to fajno. To je viac cool. Cítim sa ako v Outlaste. Tak poď, rýchlejšie, no. A čo keď skočím? Tam sa nedá zabiť sa! Hviezdička dole. I'm not gonna get hurt and neither are you. Zabij sa, ja chcem zomreť. Nedá sa, dávam doma aj šípka doľava. Nedá sa. Počkaj. Neviem aktivovať ešte schopnosti. Pomej. Zapol som aj onej. Run. Nedá sa odňa spadnúť, to je proste... anti-noob ochrana. Ticho. Stále nemôžem použiť? Nemôžem. Nič sa nedá, nedá sa spadnúť. Už? Hey, Ethan. I'm here to help, okay? Čo sa bojí? No! Get away! Shit. It's too much. I have to get him to chill out. Nechápem, čo sa bojí, nechápem to. Ale to Lana je už také dlhé, že aj tak spadne na zem. Ethan, I need you to calm down. Can you breathe for me? I should never have come out here! I was so stupid. Okay. Hey, focus. Talk to me. You want to tell me how you got out here? I was trying to cross to the other side. A log fell. That's fine. That's okay. Let's talk about what comes next. Gabe's got us. We're not gonna fall. He's got the other end of the rope. No, I can't move if I move. You're not gonna fall, buddy. It doesn't matter. Walkers po mnie. He's not making any sense. I need him to calm down. We can't stay here, Ethan. We have to. It'll see me. If I move, it'll see me. What's gonna see you? You don't understand. He's right. I don't. I can't help him if I don't understand what he's afraid of. And the only way to understand is to feel what no, he's feeling. No, však použij. Tlačítko L2 a Ačko. Oh, fuck. I can't believe this is happening. V
Blbe, že ja na tej kláde zrovna, akože toľkom blbe, no. I can do this. I can do this. Emocii? I'm Gordon, would it be afraid? But he's just a story. This is real. I'm not just feeling what Ethan feels. I'm seeing the world like he sees it. Čo si? Bato. I brought all this stuff. None of it will save me. Toto je, čo je toto? Aj, monster, monster. Monster. Okay. He's not afraid of the fall. He's afraid of... Oj, oj. Aha! Can't let it see me. Can't let it see me. It can't be real. Oh, but it looks pretty fucking real. Už aj ona sa toho bojí, to asi pomohla. Hey, I see it too, Ethan. The monster, I see it too. And I'm just as scared as you are. But Ethan, we're safe. You know why? It can't see me. Bangle of vanishing. Just like Ninth Warden. Jak John Cena. I thought that was just a story. Well, some stories are true. Like monsters. So, you're gonna hold my hand, all right? As long as you're touching me, you're safe. Easy. A zaber si na komiksy, nie? Don't look down, okay? We'll be done before you know it. Šavec. Má už nás trieskať niekto. Not over yet. Oh god. Okay. Ajajajaj. Bude double kill, bude? Pomená to. Aj nebe. Teraz sa začne ísť sa dosere. Však nemáš sa dívať dolu, ty degener. Alex? Yeah, buddy? I'm still really scared. Mám prsteň. Nemáš sa čeho báť. There's nothing to be afraid of. I got you. Má prsteň. But what if you let go? Nepustím. Shit. Jaký shit? To zle preloží, shit je hovno. Bá, pome! Sa to zrúca, aký mi prejdete. Do you think the log will break? Je to stabilný, pohoda. Don't worry. I got all the way across before, remember? It could still break. Tak už sme v strede, už our ako toho... I need to keep him calm. Moc nespravíš. Ja počkaj, keď ja sa ukľudním, tak sa aj on ukľudní. To nefunguje opačne, či? Najlepší ten oný, Ryan, tam iba taký. Skús teraz spadnúť. Nejde to. Iba rovno sa dá ísť, nič to nebere. Proste takto, toto je jediné, čo môžeme robiť. Tu by pomohol ten kid z dvojky, že teraz? Joj! Akože, neviem, či táto časť hry bola mi napínavá, ale som celkom v kúde.
Aj, aj, aj. Čo máte láno, čo? Co to vylorajené? Do fucka, tam monster dole, pozrieme sa rýchlo hore. Nedívaj sa dole, je tam monster. Tu už akeby spadneme, tak sme zachránení na lane. Tak keby teraz spadneš, tak už si v pohode. Čiže už si na konci, to už ťa ani neotrieska. Nikto neumrel? To čo? Dobre, Alex, čo si? Sa zlepšuje kus, nie? Čo? Čo sa nešlo odpaľovať, či čo? Čo robí? Doriči. Gábor zrovna musel prvý. Toto je sračková hra, ja to nechcem už hrať ďalej. Čo to zrže za sračku? Mohol ten chlapec skapať. Dobre. Mohol ten Ryan skapať, by som si tu, otvoril by som si flašu. A on ťažko, normálne mi je zle. A kde je nejak, aspoň to však to nemalo koniec. Teda malo, ale aspoň niečo nasa... Tam nebolo ani koniec epizódy, aj... Dobre, poďme sa ukludniť a pozrieme si možnosti ľudí. No aj si myslel, no aj mi zase zle. No aj mi došlo, mi strašne ťažko mi došlo po tomto. Možno chcú, aby sme si mysleli, a bude comeback, že on zomrel. Proste ho prestrihol, jak nič, bez slova ho zabil. Ako je to situácia, že keby ho to neprestrihol, tak skape aj on asi, ale... Ja neviem. Akože musel to spraviť, ale... A čo to bol za dementný koniec toto? Dobre, poďme na to. Statistiky, svetové statistiky. Alex nechala pány Ethana pro sebe, tak pol na pol. To bolo to, že či ho nahlásim, alebo nie toho Ethana. Alex povedala Riley pravdu obice. Dobre, som vo väčšine. Alex povedala Gabriovi o svojej schopnosti. Povedala, hej. Alex na moste objal 3%, nie, ale to sú 3%, čo hrajú tou hru tým štýlom, že budú zlí proste. Alex nabádala Riley, aby bola úprimná. Aha, to bola k tomu pohovoru. Nasadila slnečný bigele. Ten zvýšok sa asi nevšimol. Poslouchala písničku 64% v obchodíku. Alex povedala Rianovi, že Gabe, že bylo Gabe Paco. Ja, to sú také, to si iba rozhovory proste. Alex si s Gabem akože ten poradne zapadila. 5% sledovala, jak parí s koštetem. Alex našla dôkazy o tom, že jej Gabe hľadal. To tak veľa ľudí preskúmova tú hru, to sa mi páči. Alex Charlotte zdieľa svoje negatívne dojmy. Tak ja som bol úprimný, no. A menšina. Prozadila Edovi, že nikdy čižnici nebyla. To sú také nepodstatné veci. Řekla Gabe, že miluje hranie na gitaru 97%. Alex ako čižnice Jera skutočne ohromila. Woo!
Alex jako číšnice 1, přijížděl hrojba 1%. Step vůjka po své hře Alex porazidla. Jak jsem prohrál já, tak to já jsem vlastně vyhrál. No. 8% ani nehralo. Relay si s Macem pohádce rozešla. No toto je potom nejlepšie. Prečo by mali byť spolu, keď je to hovno? Alex Ducky mu prinesla jeho objemné whisky. 7% ani nenašlo whisky, to sú nejaké nubky. Alex nechala plány Ethana prost... A to už to bolo. A teraz čo? Dobre, a teraz čo? A čo? To je celé, hej? To je celé. To je, a že to je že a nič. To je celé. Neviem, či len ja mám taký pocit, ale niečo by tam chýbalo strašne. Niečo by tam... Nejaké by... Niečo odrezali z toho celého a niečo by tam chýba strašne. A som uputávka, alebo... Vyšlo to celé na jedno, funguje to ako celé dne, ako epizódy. Ale je to robené na kapitoly, neviem. Toto bolo také divničné, no. Akože také, neviem. Uvidíme, čo bude ďalšiu epizódu. Také zvláštne. Lebo je to Life is Strange, má tam nadpise, no. Neviem, mrzí ma, že sa zbavili hneď môjho brata. Takto, v úvode. To je blbé. A sere ma, že Ryan ostal žiť. No, ono to mala byť jedna celková hra, ale aké by tady sa nestrihí. No uvidíme. Každopádne vidíme sa znova pri ďalšej epizódke o týždeň. A zvedavý som, čo spravia s touto hrou, no. Ja nebudem hodnotiť, až keď vydáme celú hru, lebo ako som sa dočítal práve, vraj to je robené, že nie na epizódy, ale ako celá hra. Aj keď to je rozdielané. Ale je to robené akože... Akože, neviem. Uvidíme, vidíme sa na budúce. Ďakujem za pozretie. Zvláštne, ale hovorím, má to furt napísané najväčším písmom zvláštne, takže tá hra môže byť zvláštna. Ďakujem za pozretie, ak sa páčilo, lajky, odbyť zvedačky, ďakujem krásne. Majte krásny deň. Ľudia sa jej pivko a čus. Gabe. Poop. Gabe. Poop, poop, poop. Gabe. Poop. Gabe, Gabe, Gabe. Poop, poop, poop. Dovidenia, dovidenia, dobrú noc. 4.20 trvá tento stream. Dovidenia. Rád príbeh Stepoho, počkaj, čo? Však Stepo je tá typkyňa z hudobného obchodu, nie? Jak hrať príbeh Stepoho? To budeme hrať každého príbeh, či čo? Step je v jednotky. Stepoho, charakter from Life is Strange, Before the Storm, Chloe Athens, Blackville. A je major charakter i Life is Strange, True Exolors. Dobre, ja nechcem vidieť, ale one, ja nechcem vidieť spoilery na True Exolors, takže dám si, že Stepoho Before Storm. Čo je DND, prosím? Čo je, to znamená? Jaj! Hen tam ty venku? S tým oným? S tým chalanom? To bolo v nejakej prvej epizóde, nie? To nájdem rýchlo, podľa mňa. Á, to je ma komu... Ha! To čo je za náhodu? Otvorím a je to... To video normálne začalo tu. Čo? No ja som klikol na video a tu sa otvorilo. To čo je? Communication, dáva komunikáciu na toho, on má spell. Teraz môže rozumieť každému slovu, čo povieš. Dá mi spell na to. A teraz, teraz je magic. Toto je skill challenge, kde musíš použiť. Close. A iba tu bola, hej? Tam ty... Ukázal svoje zuby a hovorí... To som prehral? Môže to aj... Žola kúč? Dragon ma zje... That's naozaj cool. No drsne. 17. To je doza k***. Iba tu bola, hej? Iba ešte bola tak, kde? Čo je za Zuzia Uja? Ako by krajšia podala fifka. Choďte do ryti. Gna.